Čaute ľudia, zdraví vás Gekonisko. V dnešnom videu si pripravíme domáci McFish, ale teraz sa to v McDonalde volá Fillet of Fish, ale v takom lepšom prevedení, než je v McDonalde. Takže môžeme sa na to rovno pustiť, ale musím vám ukázať, aké máme suroviny. Takže idem to vám ukázať. Presne toto isté, skoro také isté toto, ale v lepšom, hej. Keď neviete, čo to je, takto sa to volá, hej. V McDonalde sa to robí. Máme tu na suroviny, hej. Tu máme takéto hamburgerové žemle. Z Lidlu som ich kúpil. Takáto tatarečka krásna. Zemiaky to nič. A naša hlavná ingrediencia sú tieto filety, ale je to vlastne aliašská treska, ale to nevadí. Dneska to budeme točiť v kuchyni, takže sa nezaknite, že akom prostredí som, hej. Takže ideme na to. Ideme si osmahnúť tieto toastiky, tieto toastiky si ideme osmahnúť. A môžete sa tešiť na videjko o balovaní iPhone 15 si kúpim. Môžete sa na to tešiť nakedy v októbri to vyjde. Takže ideme to urobiť. Už jedno mám urobené, hej. Takže takto. To robím na tomto ohníku. Takže môžeme ísť po ďalší chlebík. Kúpneme ho tu na, sa varí. Musíme počkať. Už tu máme sír taký už v pohode. Jak viete, jak je v McDonalde sú to síry. Čo robíme si taký timelapse, o chvíľu sa ozvem. Dobre, takže toastičky už máme pekne urobené, hej, je to sír, Emmental, či jak sa volá. Bude vlastne taký McFish, takže ideme si pripraviť ďalšie suroviny a to bude táto tatárka. Ideme si zobrať na tento nožik. Že vlastne už to tak, neviem či to vidno, že toto tak natieram. Hop. Tú rybu. Neviem či to vidno vôbec. Asi nie. Takže teraz bude lepší záber. No, že teraz to tak lepšie vidno, hej. Idem si to práve natrieť tatárkou, ešte ten vrch. Tak. Je fajný burger ináč toto, na to sa teším. Ideme si tu dať žemličku. Hej. Na tú žemličku si zase natrieme tatárku. Potom nemám ku tomu hranolky, mám ku tomu tieto potato, zemiaky. Takže tak. Dáme si túto rybu hore. Vyzerá to celkom dobré. A tu si tiež natrieme tatár, nie, toto si natrieme, túto žemlu si natrieme tatárkou. Nech to bude také dobré, nech to necíti ten sír, lebo ten Emmental ako není veľmi dobrý. Lebo už ja som si ho tam musel dať. To vyzeralo ako, aspoň trochu ako ten McFish. Takže stlačíme to. Ty vole, Big Macový McFish. No, aj to vyšlo to. Výborne. Super, teším sa. Takže, tento Big Mac McFish je hotový. Som zvedavý, že to bude dobré a lepšie než klasický Big Mac a proste klasický McFish, hej, tak to vyzerá. Budeme si to ochutnať. To je extrémne dobré a extrémne lepšie než klasický burger z Mekača. Mám malé ústa, takže sa mi to nezmestí toho ústa. To je extrémne dobré jedlo, ale sú extrémne dobré. Nemá to až tak veľa sacharidov podľa mňa, než ako klasický burger z McDonaldu. Ja tomuto domácemu burgeru dávam 10 hviezdičok z 10. To najlepší burger, aký som zatiaľ jedol. No, sú aj lepšie, ale domáci najlepší burger, aký som zatiaľ jedol. Takže je to extrémne dobré. Odporúčam, aby ste to robili aj vy doma.
A tu tam mám ešte takú alternatívu hranoliek, to sú také zemiačky pečené. Tiež veľmi fajné. Takže tým dávam 10 z 10. Takže dajte mi odber, like, napíšte mi kľudne do komentov dole, že čo je lepšie podľa vás, či domáca alternatíva burgerov, alebo tá kupovaná napríklad z McDonaldu alebo z reštaurácií. Takže čau.